Lačnejší. Tak si pozri Jojku. No, dávaj guľe! Poďte na ňo. Tu máme kuchyňu pána kuchára. Čo robíš? Kaum, bratn, kaum, dole poriadne. A kde to mám dať? Hej, ja ho neopýtal. Aha, no tu to položíme na miesto. No, dobre. To je terasa. Chvíľočko čítam. Čo tu čítame? Haló. Kde ti ju dať? Grill. Šéf grillu. Tak nehorí, nie? Sekera musí byť na správnej chatovačke musí byť sekera. Pán technik. Pivko. Slovenské. Srdcom východňar. Ty no, Co? Neboj se, nechce se zapať. Dáš kameru. Kameru je furt. Mám to pivo, treba pivo. Pivo, treba pivo. Zeleninom. Kope, bazurky nemáme, nie? To nie sú zemiaky, ale jasne. Rado, máš tu kávu. Chod na kávu, brácho. Dobre.